trochu, no. Chodź, p***nie. Po slnečnej a teplej lagune Seka sme asi 20 km odtiaľ na pobreží a padá hmla. Padá tu hmla. Je to také krásne, taká prírodná rezervácia. Keble sú tam, morskí ješkovia a tak ďalej, ale je to strašne veľké, sa to dá ísť aj do takých lesov, staré stromy a tak ďalej. Máme takú časť, že Big Sur sa to volá a tam to vyzerá dobre, tam sa zastavíme. Pri Bixby Bridge to je taký jeden mostík, taký superovský. A potom máme také dva menšie národné parky alebo nejaké také rezervácie, kde sa zastavíme. Najturistickejšia vec. A my ako turista, T-U-R-I-S-T-A, som zaparkoval tak, ako s Mustangom sa patrí. Už to hrábkalo, ľava zadná guma. Svornosť. Nemá to svornosť. No, kde sme? Bixby Bridge, ne? Jak sa to volá? Bixby Bridge. Bixby. Bixby Bridge. Tá. Takýto výhľad máme. Tam sú riasy. Prečo je toľko riasov? Otepluje sa to. Otepluje sa, tým pádom jednoducho riasy si povedal, že budú tu. A na jednu stranu to nie je pekné, ale na druhú stranu môžeme aj tu vidieť, že to globálne oteplovanie je fakt realitou. Ale nič za nevraním tomuto krásneho výhľadu si ho vychutnať a takisto aj vy. Máme tu ďalšiu atrakciu, kde sme úplne sami a úplná idylka, si užívame jednoducho len nás. Je tu jediný zo Slnca. Je tu jediný zo Slovenska určite a tam dole je pekná pláž spolu s vodopadíkom. Opäť krásny výhľad, krásne klify a hlavne tie vodopady. Keby sa tam dalo dostať, to bolo super, ale asi to je krásne nechávať tú prírodu jednoducho nedotknúť. Žiadny zápal súka sme nestihli. Ty si nestihol. No nebolo vidieť. Nebolo vidieť, jednoducho úplne rýchlo zapadlo. Nie že zapadlo, no bola veľká hmla. A myslím, že z toho niečo ukápne. A úplne rýchlo to zase mení. Ako sa mení celá tá štruktúra tejto Ameriky, myslím, z demografického, geografického hľadiska. Celo izolačného. Tak jednoducho za rýchlo mení aj to počasie. A práve ideme na hotel a po, ja neviem. Hotel? No, nejaké ubytovanie. Nebude to hotel, hej? A po nejakých... Koľko je? Po nejakých 10 hodinách možno jazdy, keď sme sa akože veľakrát zastávali, tak si aj láhneme konečne. Takže, ale veľmi pekný deň. A som náš rád. A ideme sa najesť, bo po 8 hodinách sa ideme najesť.
poslednou zastávkou v Kalifornii je mestečko Santa Barbara, asi 2 hodiny od Los Angeles, kde odkiaľ budeme vlastne letieť naspäť do Austinu. Čo bude vlastne ďalšia zastávka, taká väčšia. Ja naspäť. O, naspäť. Prvýkrát. Ja prvýkrát. A veľmi pekné mestečko, krásne také uličky, takže plné reštaurácie. Je to stále, zase to inakšie, všetko inakšie, ako stále chodíme. A je to veľmi sa na to páči. A čo na to hovoríš? Lebo ty, tu môj brat rozmýšľa, že by vlastne býval v Kalifornii niekedy. Čo si myslíš vlastne o jak, taká rozmanitosť, nie? Tej Kalifornie je celkom dosť veľká. Texas je tak akože pohodičky, ľudia sú super, len rovné to je. A je tam akože, kde sa zakúpať a chodia také srandy, ale toto je proste úplne niečo inakšie. Moc veľa miest v Amerike nemáš, nejaké centrum špeciálne, všetky sú to skyscrapers, nejaké tie vysoké budovy. Ale toto je úplne iné. Toto je proste, sú tu obchody na kope a to je super. Také európske mi to tu prípada, čo som z toho veľmi prekvapený. Veľa reštaurácií, veľa tých obchodov. Všetko na kope. Však naše centrum, nejak v Austine, že máš, tu máš jedlo, nejaké tam máš ďalšie jedlo, hen tam sú bary, hen tam zase sú oblečenie. A takže je to tu také... A ešte tomu máš aj oceán. Ešte tu je oceán. A hory sú vzadu, ale nikde nevidieť. Ale zase si ďalej od tých Yosemite, alebo možno, že Yellowstone, to je už úplne ďaleko. Nemáš také tie veľké hory, nie? No nevadí, aspoň nejaké keď sú, tak je to dobré. Ešte aj v Karpatov máš Karpaty. Tam, aspoň si rád, že si máš Karpaty. Hej, aspoň nejaký ten diviačik. Pokúchajte sa ešte nejakými takými zábermi, čo vám tu spravím a potom už letieme smer Austin z LA. Ako je tá Highway 1, 8 National Park, to je veľmi bolo určite zaujímavé.